Miestna organizácia Slovenského zväzu technických športov v Žarnovici a občiansky výbor mestskej časti Žarnovická Huta vždy v tomto období organizuje športovú súťaž, ktorú nazvali Branné preteky SNP. Dnes sme sa znovu stretli pri branných pretekoch, ktoré vlastne organizujeme už 6. ročník, kde účasť bola celkom slušná. Veľmi som bol spokojný, pretože bol dostatok hlas mládeže a detí do tých 15 rokov, takže je to pre nich v podstate táto akcia robená. A je to aj pri výročí 80. roku vlastne po SNP, takže je to také jubileum. Do 10 kategórií sa prihlásilo presne 40 súťažiacich a nie len zo Žarnovickej Huty, ale prišli aj zo Žarnovice, Lukavice, Horných Hámrov a Rudna nad Hronom. Je to okruh na našom miestnom ihrisku, kde je prvá strelba zo vzduchovej pištole, 3 rany, kde vlastne pretekajúci musí trafiť terč. Potom je hod granátom, kde má tiež 3 pokusy. Tam takisto je určená vzdialenosť podľa veku. A posledná je taká prekážka, beh cez pneumatiky, kde človek v podstate musí preskákať 6 pneumatík a potom je cieľová rovinka, kde dobehne do cieľa. Stalo sa už tradíciou, že na všetky ročníky týchto branných pretekov SNP prišli odprezentovať vojenskú techniku z druhej svetovej vojny chlapi z klubu vojenskej histórie. Ako vidíte, je to legendárna zbraň z postaleckého SNP. Je to rok výroby 1944. Je to legendárny samopal z druhej svetovej vojny. Je funkčný len ako na filmárske účely. Medzičasom na miestnom ihrisku dosúťažili všetky kategórie. V kategórii 7-ročných a mladších súťažili len dvaja a tento rok zvíťazil Tomáš Škubla zo Žarnovickej Huty a tak obhájil minuloročné víťazstvo. U dievčat v tejto kategórii súťažili 4. Tento rok zvíťazila Zojka Žarnovičanová z Rudna nad Hronom. U chlapcov v kategórii 8 až 10 ročných súťažili traja. Víťazom sa stal Tomáš Škopec z Horných Hámrov. U dievčat v tejto kategórii ich súťažilo až 7 a víťazkou bola Miška Škarbová tiež z Rudna nad Hronom. Chlapci 11 až 15 roční súťažili 5. Tento rok zvíťazil Lukáš Cabánek zo Žarnovickej Huty. U dievčat v tejto kategórii súťažili len 2 a víťazkou sa stala minuloročná víťazka Petra Žarnovičanová z Rudna nad Hronom. U dorasteniek a žien 16 až 45 ročných súťažili 5 a zvíťazila Lucia Žarnovičanová z Rudna nad Hronom a tak obhájila minuloročné víťazstvo. U dorastencov a mužov v tejto kategórii súťažili 5 a zvíťazil Vladimír Chreňovský zo Žarnovice. U senioriek 46 ročných a starších súťažili 2 a tento rok zvíťazila Mária Cabaneková zo Žarnovice. U chlapov v tejto kategórii súťažili 5 a zvíťazil Ľubomír Budinský zo Žarnovice. Som utekal. Som strieľal do terču. A ešte som hádzal do stredu. Podarilo sa mi hádzať granáty. A čo ešte? A podarilo sa mi aj strieľanie. Dneska som tu zbehala celé ihlisko, sme tu všetci a som vyhrala prvé miesto z dievčat od 80 kategórií. Strieľal som z vzduchovky, hádzali sme granátom, preskakovali sme gumy. A utekali sme. Trocha tieto dlhšie behy som troška, ani nie že pomaly, ale bolo to troška náročné tie dlhšie behy, ale zvládol som to všetko, takže skoro ani nič. Najprv sme strieľali, potom sme hádzali granátom, preskakovali gumy a potom sme bežali, ale nepodarilo sa mi asi to strieľanie. Prečo? Tam som asi 2 netrafila. Všetci zúčastnení dostali ešte malé pohostenie v podobe gulášu a víťazí samozrejme medaily spolu so sladkosťami. My ako občiansky výbor chystáme už teraz najbližšie len
také naše brigády, ktoré ešte potrebujeme dokončiť ohľadne čistenia potoka, to bude v priebehu septembra. No a potom už sa budeme tešiť na Mikuláša.